Večer ideme do Dark Roomu. Vieš, čo to je? No nie, ale aj tak som dosť temný typ. Adrenalinová hra. Je to niečo ako taký upgrade strašidelného zámku. Tam ti ide fakt do život. Feroničik sa tam minule, že regulérne... Ako, normálne sa tam... No tak, no, ako... posral sa tam. Aha, tak to znamená, že si mám kúpiť jednorazovú plienku? Jasné. Tak aha. Ideš? No, tak... Tak čo, sa bojíš, že sa poserieš? Nie, nie, ale... Tak si kúpiš tie plienky. Ja to nikomu nepoviem. Som si nemyslel, že ty si taký srap. Ale to nie je preto, že by som sa bál. Tak prečo? No skrátka, keď budem môcť ísť, tak ti dám vedieť, dobre? Ty si fakt divný. I'm never gonna let you go.